slnečný hotel. Nebezpečná, zabezpečená, nízky výskyt entit. Úroveň 5 je 6. úroveň backrooms. Popis. Úroveň 5 je nekonečný hotelový komplex s mnohými izbami a sálami. Zdá sa, že samotná úroveň bola postavená v 30. rokoch 20. storočia s nábytkom z roku 1920. V prvom poschodí sú tri hlavné oblasti, ktoré sú plne prístupné. Okolie úrovne 5 je posiate dekoráciami a nábytkom zo začiatku 20. storočia, pričom hlavná sála je najviac objektov obývanou oblasťou úrovne 5. Poschodie je väčšinou čisté, s malým množstvom prachu a nečistú vod na povrchu. Zdá sa, že sa čistí sám, pretože sa zdá, že nečisté škvrny zmiznú len niekoľko minút potom. Zvláštne nedotknuté podlahy a dobre udržiavané oblasti spôsobujú, že úroveň 5 je v porovnaní s ostatnými úrovňami v blízkosti úplne znepokojujúca. Smooth jazz potichu hrá po celých sálach cez vintage gramofóny a vintage reproduktory, napojené na zvukový systém v celej úrovni. Výber a prepínanie hudby sa zdá byť náhodné a nemiestne. Nie je známe, ako je tento výkon vykonávaný. Úroveň 5 je pomerne tajomná a neslavne známa svojimi zvláštnymi zvukmi, ktoré možno počuť, ako napríklad četovanie vzdelaných večierkov, ktoré možno počuť na druhej strane stien. Ľudia hlásili, že za každým rohom ich pozoruje neviditeľná prítomnosť. V správach sa spomínalo, že za nimi počuť nesúvislé šepkanie, niečo im poklepalo po pleci, keď boli sami, a roztrúsené údajne pozorujúce oči zo starých obrazov. V celej úrovni 5 sú tri hlavné oblasti, ktoré sú uvidené nižšie. Hlavná hala. Táto oblasť je hlavnou časťou úrovne 5 a je to najbežnejšia oblasť, ktorú treba objaviť. Steny sú pokryté mahagónovo červenou a zlatou zdobenou tapetou. Cestovatelia dokonca hlásili, že tapety majú tváre a môžu na vás zízať. Avšak pravosť týchto správ je otázna. Podlahy môžu mať mnoho variácií. Napríklad tmavé orechové drevo, biely mramor a exotické zlaté a červené koberce. Samotné sály sú veľmi zariadené v už spomínaných dekoráciách, vrátane políc na knihy, skríň, starožitných pohoviek a mnohých ďalších. Steny hlavnej sály majú po chodbách roztrúsené starožitné svietniky, z ktorých niektoré sú v skutočnosti elektrické lampy a nie voskové sviečky, ktoré môžu vydávať neustály bzukot podobný úrovni 0. Väčšina izieb v tejto oblasti je prázdna, ale niektoré sú plne zariadené. Obytné priestory, ktoré sú schopné udržať život. Dvere v tejto oblasti sú označené zlatými štítkami s číslom izby, ktoré sa zdajú byť náhodné. Mnohé z týchto dverí sú zamknuté, no niektoré sa časom zázračne odomkli. Niektoré sa dokonca môžu otvárať a zatvárať náhodne. V tejto oblasti sa tiež nachádza veľa výťahových šácht, ktoré môžu siahať od moderných výťahov až po starožitné výťahy s medenou klietkou. Vo vnútri výťahových zariadení je veľa tlačidiel, ktoré môžu viesť na poschodia 1 až 382. Prístup na poschodia 1 až 12 povedie do inej časti úrovne 5 na tom istom poschodí a nie na iné poschodie. 13 alebo vyššie bude mať za následok smrť alebo zmiznutie. Nie je teda známe, čo je na 12. poschodím. Izba Beverly. Tiež známa ako večná izba Bálu. Zdá sa byť hlavným centrom na úrovni 5. Samotná miestnosť je veľmi priestranná, s mnohými dverami na všetkých stranách. Množstvo sa zdá byť náhodné a jeden cestovateľ nahlásil stovky dverí na stenách, podlahu a strope. Miestnosť obsahuje iba malý stolík v strede, osvetlený veľkým lustrom. Obsahom stola je veľa nápojov a nedokončená hra mahjong. Pokusy o dokončenie hry boli neúspešné, pretože väčšina z nich bola ovplyvnená týmto objektom a cítila sa nútená držať sa od neho ďalej. Dvere tohto priestoru vedú buď do hlavnej sály alebo kotolne, pričom hlavná sála je najčastejším výskytom. Vstupy do tejto miestnosti budú označené malým strieborným štítkom s nápisom
Izba Beverly. Kotolňa. Táto oblasť úrovne 5 je pomerne veľká a je preplnená kvôli veľkému množstvu starých strojov umiestnených v nej. Táto oblasť obsahuje veľké historické stroje, ako už bolo spomenuté, a veľké priemyselné potrubia, ktoré sú prepletené, čo spôsobuje, že usporiadanie je veľmi klaustrofobické. Ventily lemujú potrubia na stenách, pretože sa zdá, že mandľová voda pretiká potrubím. Zdá sa, že tlak vody spôsobuje netesnosti potrubia. Teplota v tejto oblasti je pomerne vysoká a väčšina povrchov je suchá. Para plní vzduch, pretože stroje bežia nepretržite. Väčšina miestností je vybavená kotlami, niektoré majú aj pece. Zvuky, ktoré tu počujete, sú väčšinou hlasné stroje alebo mandľová voda kvapkajúca z potrubia. Cestovatelia hlásia slabý šuchot vychádzajúci z veľkých dymiacich pecí. Vyšetrovanie stále predbieha. Údržbové výťahy sú k dispozícii, ale neodporúča sa ich používať. Boli nájdené správy o štvrtej oblasti a táto oblasť bola pomenovaná Vestibul. Nikto nevie, ako vstúpiť, pretože cestovatelia, ktorí zažili túto anomáliu, tvrdia, že, citujem, nepredpokladá sa, že by ste to vedeli. Táto veta s najväčšou pravdepodobnosťou znamená, že si nepamätáte, ako vstúpiť do tejto oblasti. Títo svedkovia stratili v priebehu niekoľkých týždňov všetky spomienky na túto miestnosť. V skutočnosti ale mnohí z nás už mohli vstúpiť do tejto miestnosti. Vyšetrovanie tejto oblasti prebieha pod velením HES. Normálnych entít je na úrovni 5 pomerne málo. Existuje však veľká populácia smrťomolov, ktorí si vytvorili hniezda všade okolo tejto úrovni. Táto úroveň sa považuje za jeden z mnohých centrálnych údov týchto entít. Väčšina vyletí z tmavých miestností, ktoré sa hemžia v halách. Úroveň 5 obsahuje zmes samcov a samičiek týchto moľov, o ktorých je známe, že samice sú nebezpečné. Našťastie sa zdá, že samice zostávajú vo svojich hniezdach a neodchádzajú, ale častejšie sú na úrovni 5. Jediné ďalšie entity, o ktorých je známe, že sa vyskytujú na úrovni 5, sú psovití, woodlins, zlodeji kože, strážcovia, guixxur, prčiaci a smrťokrysy. Objavili sa správy o entite 89, inak známej ako mravce, ako aj správa o hašterivcovi v kotolni. Entitu 26, tiež známu ako Samantha, možno občas nájsť aj na potulkách na úrovni 5 v hlavnej sále. Ak plánujete priblížiť sa k Samante, nezabudnite si priniesť kvalitné meso. Ale dosť bolo klebetenia. Som si istý, že sa už nudíš. Prečo neprídeš do mojej kancelárie? Chcel by som sa s tebou porozprávať. Základne, komunity a opevnenia. HES. Predsunutá základňa. Údržba domu. Táto základňa je vytvorená na ochranu ostatných skupín pred entitami a na štúdium úrovne 5. Pomáha viesť cestovateľov, ktorí sa chcú pohybovať cez kotolňu. Zvyčajne pomáha skupinám ako útulný hotel s ich službami. Skupina útulný hotel. Táto skupina prevádzkuje hotelové služby na úrovni 5. Nachádza sa v hlavnej sále a do ich oblasti vedú vlastné značky. Táto skupina je otvorená pre nových cestovateľov, aby vyplnili svoje žiadosti o pobyt. Majú jedlo a izbovú službu, aby boli cestovatelia v bezpečí. Toto je ich prvá základňa, pričom druhá je na úrovni 11. Tretia základňa funguje na úrovni 230. Skupina originály. Je to skupina ľudí, usadených v jednej z izieb Beverly. Skupinu tvoria ľudia, ktorí vstúpili do Backrooms v rokoch 1300 až 1940. Príjmu nových členov len vtedy, ak sú z vyššie uvedeného obdobia. Väčšinou sa držia v základni, ale príležitosť nebudú obchodovať, hoci majú tendenciu držať sa ďalej od veľkých frakcií. Existuje asi 31 členov a niektorí pozoruhodní členovia sú pomerne historickí, ako napríklad Amelia Ertherová, Dorothy Arnoldová, Jan Jakub a 104. kapitán Edward Smith a mnoho ďalších. Spoločnosť Lost Hall. Spoločnosť Lost Hall.
Bola to skupina vytvorená neznámym druhom entity. Obyvateľstvo je neznáme, nachádza sa v krídle poschodia plného knižníc. Povrávalo sa, že väčšinu času trávia zbieraním, štúdiom a debatami o historických a geografických informáciách. Taktiež mali veľkú reputáciu vďaka svojej obrovskej zbierke zväzkov, map a iných médií obsadzujúcich množstvo vedomostí. Vysoká hodnota pre všetkých cestovateľov, ktorí potrebujú informácie takmer o čomkoľvek, pretože ich práca je tu dodnes. Vchody a východy. Vchody. Ak chcete vstúpiť, nájdete staré schodisko na úrovni 4. Prístup k výťahu na úrovni 3. Nájdenie poškodených dverí v úrovni 19. Prežitie erodovaného stavu na úrovni 126. Niektoré z odnútených dverí na úrovni 54 môžu viesť k tejto úrovni. Domy na úrovni 10 môžu viesť k tejto úrovni. Dvere vo vstupnej hale na úrovni 82 môžu len zriedka viesť na úroveň 5. Niektoré z dverí na úrovni 92 pôjdu na úroveň 5. To isté môžete urobiť, ak neopustíte byt v udalosti 3. Niektoré dvere v úrovni 4,2 môžu viesť k tejto úrovni. Východy. Ak chcete výjsť, otočte sa a vráťte sa hore schodmi, aby ste znova dostali na úroveň 3. Vráťte sa do výťahu a vstúpte na úroveň 4. Cestujte hlboko do kotolne, aby ste sa dostali na úroveň 6. Aj keď sa to neodporúča kvôli extrémnemu teplu. Použitie tmavých drevených dverí môže viesť k úrovni 9. Nájdenie otvorených dverí na stene, podlahe alebo strope s lesnou scenériou povedie k úrovni 63. Vstúpenie do kovových dverí v hlavnej sále. Vstúpte do kovových dverí v hlavnej sále a vstúpte na úroveň 98. Ak sa blikajúce svetla vyskytujú súčasne, objavia sa drevené dvere. Otvorte ich a preneste sa na úroveň 27. Hranie arcade kabinet v kotolni vás zavedie na úroveň 40. Vstúpte do dverí podobných vzduchovej komore na úrovni 5 a vstúpite na úroveň 78. Veľká drevená brána, ktorá sa v izbe Beverly zriedka vyskytuje, môže viesť na 84. poschodie. Krídlo hotela zabezpečené HES povedie na úroveň 171.